to start. Free wine. Čaute, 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 moje meno je Miroslav a pozdravujem všetkých ľudí a priaznivcov a prívržencov tejto úspešnej podcastovej relácie Freevibe Podcast. Prišiel náš čas, kedy opäť púšťame do eteru ďalší diel a ako iste už viete, môžete sa tešiť na kvalitný obsah plný zaujímavých informácií, inšpirácie a motivácie tak ako vždy. Ja som tu opäť s príbehom spomínanej knihy Prečo sú úspešní ľudia úspešní a dnes vám vyrozprávam príbeh svetovej značky Puma. Ako to celé vzniklo, aký priebeh a príbeh mala Puma, akým nástrahám musela čeliť a ako to nakoniec s touto značkou dopadlo. To všetko sa už dozviete za maličký okamih. A fakt, tento príbeh je natoľko zaujímavý, že v podstate je aj dobré, že takto dopadol, pretože sme obohatený vlastne o ďalšiu svetovú značku. Kebyže to takto nebolo, tak možno by sme teraz nepoznali jedno z týchto značiek a vôbec by neexistovala. Vôbec som netušil, že značka Puma má takúto dlhú tradíciu, čo ma naozaj prekvapilo, ale samozrejme viac sa dozviete z môjho rozprávania a aby som to nejako nenaťahoval tie moje príhovory k vám, tak už len toľko k tomuto. Veľmi ma poteší, ak mi potvrdíte odber na mojom YouTubeovom kanále Free Vibe Podcast. Nastavte si taktiež upozornenia, aby ste boli medzi prvými, keď pridám nový podcast. Taktiež ma nájdete aj na sociálnych sieťach, ako je Instagram a Facebook, takže tiež sa budem tešiť z toho, keď mi dáte follow alebo like. A samozrejme, čo ma najviac poteší, ak to budete zdieľať, aby sa o tom dozvedelo čo najviac ľudí a možno práve niekoho môže táto časť nakopnúť tým smerom, akým chce alebo potrebuje. Ďakujem vám za váš čas a teraz už ďalšia časť podcastu Prečo sú úspešní ľudia úspešní. Práve počúvaš podcastovú reláciu Free Vibe Podcast s Miroslavom. Free Vibe. Stanovte si vyššie ciele. Puma. V roku 1924 založili bratia Rudolf a Adolf Dasslerovci továrňu na obuv, ktorá bola naozaj úspešná. Po vojne sa pohádali. Jeden z bratov založil firmu Adidas a ten druhý firmu Puma. Úspešnejšia značka bola Adidas, ale ani Puma nezaostávala v pozadí. V roku 1976 sa svetový trh so športovou obuvou rozrástol na 5 miliard dolárov. Puma bola na 4. mieste. V roku 1978 činil obrat firmy už 500 miliónov mariek a podnik zamestnával 5000 pracovníkov. V Nemecku činil jej podiel na trhu 45% a celosvetovo 30%. Avšak zisky boli len malé, pretože obrat bol navyšovaný za každú cenu, taktiež v dôsledku konkurencie Adidasu. V 80 rokoch začala firma upadať, pretože sa majitelia neprispôsobili novým trendom, ktorý nasadili konkurenti napríklad Nike. Puma sa stala prázdnou značkou. Mladí ľudia nechceli túto obuv nosiť, pretože nebola cool. Na podnik spadlo bremeno dlhov a v polovici 80 rokov začal bezprecedentný úpadok, ktorý trval 6 rokov, pokiaľ sa nestal predsedom predstavenstva jeden mladý muž, ktorý celý podnik preorganizoval a nenechal v ňom kamene na kameni. Jochen Zajc začal pracovať v Pume v januári v roku 1990 ako marketingový expert. Už jeho prvý dojem v podniku však nebol príliš dobrý. Chýbala tu akákoľvek inovácia, snaha a neexistovala žiadna jasná predstava, ako sa dostať na správnu cestu. Dlhy podniku narástali stále rýchlejšie, až narástli na 180 miliónov mariek. Na trhu so športovým oblečením sa v tej dobe predávalo len 20% výrobkov, športovcom v pravom slova zmysle. Rolf Herbert Peters celú vec upresnil vo svojej knižke The Puma Story. Stavilo sa na kvalitu a funkčnosť v duchu zastaralej tradície Dasslerovej továrne na obuv a vyvíjali sa skôr produkty pre špeciálne druhy športu než atraktívne športové oblečenie pre reperov a fanušíkov techna. V roku 1993 zistil nový majoritný vlastník firmy Puma, že pokiaľ firma pôjde ďalej v starých koľajách, narazí onedlho do steny. Majitelia v tej dobe oslovili Jochena Zajca, či by sa chcel stať výkonným riaditeľom firmy. Banky vtedajších veriteľov boli skeptické. Nechceli sa zosmiešniť tým, že by urobili výkonným riaditeľom 30-ročného mladíka, ktorý sám ešte nikdy akciovú spoločnosť neriadil. Keď sa bol predstaviť v Deutsche Bank, položil mu jeden z bankárov rečnícku otázku. Koľko máte rokov? Zajc však mal dostatok sebavedomia, aby pre krachujúci podnik formuloval nové a veľké ciele. V rokoch 1993 až 1997 chcel podľa svojho plánu dokončiť rekonštrukciu a firmu odlžiť.
Druhá fáza, ktorá mala začať v roku 1998, chcel investovať do marketingu, aby Puma na trhu vytvoril novú identitu spojujúci životný štýl a módu a za menej ako 10 rokov sa podľa jeho vízie mala stať Puma najžiadanejšou značkou vo svojom odbore a výrazne sa rozrásť. Spočiatku musel rázne šetriť, čo mimo iného znamenalo, že prepustil každého druhého zamestnanca, ale len úsporami sa žiadny podnik dopredu nepohne. K tomu sú zápotreby nápady na inováciu. Tie mali podľa jeho názoru prísť z Ameriky, kde sa formoval životný štýl, ovplyvňujúci aj Európu. Amerika udávala tón. Musel sa sám presťahovať do Ameriky a neviesť obchody z centrály v bavorskom mestečku. Zeitz priniesol nové trendy ako napríklad Blue Suede Shoes, ktoré boli v Amerike in a ktoré Puma predala 2 milióny kusov. Jedného dňa objavil Zeitz na titulke amerického hudobného časopisu, že si Madonna nechala dorobiť k topánkam Puma Suede 8 cm podpätky. Takéto urobíme tiež, rozhodol sa a nechal topánky vyrobiť v limitovanej edícii a predával ich vtedy v módnych obchodoch napríklad v mníchovskom Wood U alebo v hamburskom obchode Delirium. Zeitz stavil predovšetkým na mladistvé trendy, pretože zastával názor, mládež není len hlavným spotrebiteľom, ale ovplyvňuje aj názory starších generácií. Zeitz vymenoval Tonyho Bartoneho, podivného týpka, ktorý mal len 20 rokov, za produktívneho manažéra amerického týmu novej vytvorenej kategórie určenej vyznávačom moderného životného štýlu. Starí zamestnanci nad tým vrteli hlavou, pretože Tony bol pre nich len snílek. V reklamných spotoch pre Pumu už nedominovali futbaloví hráči a atléti, ale skejťáci a tanečníci breakdance. To, že bol na správnej ceste, videl Zeitz na mnohých príkladoch. Už v roku 1994 vytvárala firma opäť zisk. Ešte v roku 1993 mal koncern stratu vo výške 37 miliónov eur, ale už v roku 1994 bol zisk 15 miliónov eur, v roku 1995 to bolo 24,6 milióna, v roku 1996 vzrástol zisk na 43 miliónov eur a v roku 2004 to bolo asi 260 miliónov eur. Puma sa stále viac menila z výrobcov športovej obuvy na značku produktov moderného životného štýlu. V roku 1994 to bol obrat s textíliami len 50 miliónov eur, v roku 2010 sa tento obrat zvýšil na 941 miliónov eur. S módnymi doplnkami urobila Puma v roku 1993 obrat 8 miliónov eur, do roku 2010 sa tento obrat zvýšil na 340 miliónov eur. Zároveň však vzrástol aj obrat s obuvou z 540 miliónov eur v roku 1993 na 1,4 miliardy eur v roku 2010. Puma dosiahla dobré výsledky a bola znovu in. Raz popoludní začiatkom v roku 1998 zavolal jeden pracovník módneho salónu Jill Sander a objednal futbalovú obuv s chráničom holene na ďalšiu módnu prehliadku. Zeitz sa chopil šance a navrhol pre značku Jill Sander špeciálne topánky Jill Sander s logom Puma. Topánky mali veľký úspech a ešte pred zahájením ich predaja sa mnoho záujemcov zapísalo na čakaciu listinu. V tom istom roku Zeitz ukázal, že má dobrý nos aj na športový sponzoring. Puma podpísala 5-ročnú zmluvu s tenisovou hviezdou Serenou Williams. V roku 2001 sa Pume ozval manažer Madony. Tej sa natoľko zaľúbil najnovší model obuvy značky Puma s názvom Mostro, že si ich objednala naraz niekoľko párov. Puma jej obratom poslala 19 párov týchto topánok, takže ich potom nosila na všetkých svojich koncertoch. Topánky sa predávali tak dobre, že ich Puma sotva stihla vyrábať. Model navrhol Tony Bertone, ktorého angažoval Zeitz. Burza ocenila, že Puma ide hore. Jej akcie boli nečakane tými najúspešnejšími. Keď v roku 1993 prevzal Zeitz úlohu predsedu predstavenstva, bol kurz akcií sotva 8 eur. Do roku 2006 stúpol na 300 eur. V roku 2003 zvolil marketingový odborný časopis Horizon Zeite Zeita podnikateľom roku. Dnes je Puma tretím najväčším výrobcom športového tovaru na svete a má silnú pozíciu na trhu v USA, Nemecku, Francúzsku a Japonsku. V súčasnosti je obrat firmy cca 5 miliard eur, predovšetkým díky expanzii v Číne, Indii, Brazílii, Kórei a Mexiku. Zeitz si stanovil veľké ciele, ktorým sa spočiatku mnohí pozorovatelia smiali. Keď nastúpil do svojho úradu, bol v poradí už štvrtým predsedom predstavenstva behom 2 rokov a každý z nich sľuboval, že teraz už bude všetko inač a lepšie. Ale Zeitz mal víziu, ako sa zo zastaralého deficitného výrobcu športových potrieb z Bavorska môže stať úspešná a vysokozisková svetová značka s miliardovým obratom.
Dobre sa hodilo volebné heslo zakladateľa firmy Puma, Rudolfa Dasslera, ktorý vo svojich 20 rokoch napísal: V obchode musíš byť snaživý a nikdy nesmieš byť spokojný. Zaspať na vavrínoch obchodník nepozná. Zeitz mal schopnosť, ktorá je spoločná všetkým úspešným manažérom a podnikateľom. Nevidel len to, čím Puma bola, ale aj to, čím by raz mohla byť. Vedel, že v obťažnej situácii môžu motivovať len veľké ciele. Keď sa podniku darí zle, je nutné šetriť a redukovať dlhy, ale to samo o sebe človeka nemotivuje. Naopak, jedine keď sú nutné úspory na jednej strane spojené s veľkou víziou do budúcna, energia v ľuďoch sa uvoľní. Toto bol ten príbeh bratov Dasslerovcov a hlavne príbeh Rudolfa, ktorý po hádke so svojím bratom založil svoju značku a firmu Puma, s ktorou mal rôzne také životné potiaže, vzostupy, ale aj pády. Ale jedno, čo vedel, že sa netreba vzdať a treba ísť ďalej aj napriek všetkým prekážkam. Tak toto má byť. Mňa osobne tento príbeh tiež veľmi inšpiruje, lebo naozaj ten, kto vytrvá, sa dočka úspechu v tom, čo robí. Myslím si, že toto by mala byť aj tvoja stratégia a celkovo každého, aby si sa nevzdal hneď po nejakom prvom páde a zakúklil sa do seba a sedel niekde v depkách doma, že to nevyšlo. Alebo keď ti niekto dá nejakú konštruktívnu kritiku, tak sa nemusíš hneď na to hnevať a skôr to zobrať tak, že ťa to môže niekde posunúť. Samozrejme ide o konštruktívnu kritiku. Nehovorím tu o kritike, kde ťa ide niekto zhejtovať za to, že sa ti viac darí ako jemu. Treba si ísť za svojím, konzistentne na sebe pracovať a všetko pôjde ako má. Priatelia, som veľmi rád, že ste vytrvali až do konca a že sa vám páčil aj tento podcast, pretože to robím pre vás, aby som vás mohol určitým spôsobom nakopnúť, aby ste sa vedeli posunúť ďalej. Možno aj práve tieto podcasty zmenia život niekomu z vás. A keď to tak je alebo bude, ja sa z toho budem nesmierne tešiť najviac na svete. Ja budem rád, ak mi dáte odber na YouTube, po prípade follow na Instagrame a na Facebooku like. Všade ma nájdete pod menom Free Vibe Podcast a taktiež moje podcasty môžeš počúvať aj cez Spotify, taktiež ako Free Vibe Podcast. Priatelia, ja sa s vami lúčim a prajem vám veľa úspechov, nech sa vám darí a zapamätaj si, jediný človek, ktorým si odsúdený sa stať, je človek, ktorým sa rozhodne stať. Ahoj!